Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thundery a viacerí ste mi písali o skvadronového švajčiarskeho Huntera, tak ho tu máme. Bol som s ním veľmi prekvapený, keď som si ho vyexpil a to až tak, že som si naň hneď kúpil talisman. Na 6. ranku z BR97 to je pecka a hraje sa s ním parádne. Som veľmi rád, že sa vám video ináč o arkádach páčilo a preto tu aj dnes okrem tankovej bitky dáme zjednodušenú bitku, pretože tento Hunter vyniká všade. My sa nachádzame na mape Sinej, kde mám tento krásny švajčiarsky skin, ktorý patril eskadre Petruil Swiss, ktorá vznikla v roku 64. Do výzbroje som si vzal tieto americké Sidewindery, malo by sa jednať o péčkové Sidewindery, ktoré sú pretipované do veľmi dlhého nemeckého názvu a ich veľmi dobrou vlastnosťou je, že majú vynikajúci dostrel. Zároveň zvládajú až 20G, čo znamená, že na tomto BR-ku máte k dispozícii jednu z najlepších rakiet a len jedinou nevýhodou je, že ich máte k dispozícii dve. Takže treba šetriť a vypáliť len po tých, ktorí zaručene to aj schytajú. Ako si môžete povšimnúť, tak samotný Hunter nie je nejak moc extra obratný a zároveň je to veľká tehla, takže akékoľvek manévrové súboje proti stíhačkám ako MiG-21 neprichádzajú do úvahy. Jednak majú výkonnejšie motory a lepšiu obratnosť, preto pri hraní je dôležité si udržiavať rýchlosť a odstup. A ja sa tu nás snažím využívať stratégiu Boom and Zoom a využívať práve tieto rakety a schopnosť Huntera letieť rýchlo, aby som skrátka zvýšil svoje šance na nejaký ten zostrel. Takže základ je udržovať rýchlosť a máme tu svetlice, takže ani prípadné rakety nebudú problém a ja už som vypálil po Super Saberovi a toho Harriera som nestihol, ale nevadí, tak Super Saber, jo, dobre, tento dostal. Akurát som chcel povedať, že Super Saber je cieľ, ktorý nemá svetlice a práve takéto ciele sú najlepšie, pretože tak maximalizujete svoje šance na kill. No a ja tu mám ešte jeden Sidewinder, ale zdá sa, že náš tým, no, ten toho moc nepobral. Takže uvidíme, čo sa ešte bude dať spraviť v tomto stave a ja sa tu na pokúsim zostaviť čo najviac cieľov, ale tu na už zostávajú len ciele, čo majú svetlice a no dúfam, že tie svetlice to zmiatli. No nevadí, no, tak dalo sa to čakať a za námi sa už pomaličky formuje hejno enemákov, no to je skvelé. Tak skúsim ešte tu na sundať AMX-o nejakú dávku na diaľku a dobieha na Starfighter, no tak ja neviem, keď ho nejak strasiem zo seba, tak zase budem mať tam problém s Harrierom, no a tu na by som AMX-o sejmul, ale no dobre, no tak skúsime nejaký trik, nejakú pastičku na blbečky. Sice je to trošičku tehla, ale Starfighter je väčšia tehla, takže to by som mal celkom v pohode. No, dobre, trošku som to dostal do... No, to pôjde, vyni čumák! Faja! No, dobre, aspoň sme dostali to Starfightera. Takže nachádzame sa tentokrát v pozemných bitkách, kde som si do výzbroje zobral Mavericky. Máme tu k dispozícii fakt Big Boy Mavericky. A zdá sa s nimi krásne snajpiť a majú tento úžasný zoom, takže dokážete si nájsť Ačka, ale keďže tu som na spawne nič nevidel, na American Desert, tak vidím tam nejakého petna. Tak ja si myslím, že to by mohlo úplne v pohode, aj keď má reaktívny pancier, zničiť. A tam bola nejaká palba, tak a neviem, dáme si nejaký prelet ešte. Aspoň uvidíme, jo, ten Maverick tam letí a dostal to TTS-kový paton. Sejmutý. Tento Hunter fakt dokáže letieť mega rýchlo a niekedy to až potom moc stuhne, takže treba si na to dávať pozor, obzvlášť keď robíte kásko a potom tesne nad zemou to chcete dvihnúť, ono to moc nejde. Takže treba si na to dávať pozor. A predtým, než sa dostanem k histórii tejto mašinky, rád by som poďakoval členom Sopel, Martinopálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Karel Puč, Lukáš Kubalík, Ferret, Konkonc a Relhoxto, ako aj ďalším za podporu, veľmi si to vážim. Začiatky Huntera siahajú na koniec 40. rokov, kedy studená vojna naberala obrátky a RAF bolo jasné, že budúcnosť sú prúdové stíhačky, preto v roku 48 vydalo požiadavky na stíhacie lietadlo s maximálnou rýchlosťou 1000 km za hodinu a veľmi dobrou stúpavosťou. Hawker mal cenné skúsenosti vďaka predchádzajúcim lietadlám ako Seahawk a veľmi skorým prototypom. Nový prototyp mal nový motor Avon 103,
boli zvolené 4 30mm kanóny Aiden a novinkou bol Ranging Radar, ktorý pilotovi dokázal pomôcť s mierením na ciele. Tak a my už tam máme Ačko, ten nový Imp Chapral, alebo jak sa to tam volá, ten Američan alebo Izrael, to teraz netuším, ktorý to z nich je. Ale tuším, že to dostávame Američani. Tak je to veľmi nebezpečné Ačko, pretože jeho rakety to dokážu fakt dobre točiť a sú infrared. Jo, ten Maverick tam krásne hitnul. No to je rolakáska tu naničiť AAčka. Len škoda, že tu nám máme len dve Mavericky, inak môžete si zobrať aj 8cm rakety, ktoré keď trafíte, tak dokážu robiť slušnú paseku, len problém je, že tu nemáme žiadny balisťák, takže musíte to dávať od oka a niekedy to je fakt náročné, obzvlášť keď tie krídla sú tak veľké a potom to strieľa úplne krivo. Tak ja tam ešte dám nejakú dávku do šilky a ona je nesmrteľná, no nevadí, no tak moc nevyšlo, ale aspoň sme sa tam vyhli streľbe a pomaličky sa už naši dostavajú na spawn. Takže myslím si, že asi naša rolakáska tu pomaly končí. Inak som nespomenul custom skin, inak ak vás zaujal tento custom skin, samozrejme vždycky, ako vždycky nájdete ho v popise. Ja niečo tam máme vo smoku, no tak ja to tam nasolím a no to už asi nedvineme. Nevadí. Nachádzame sa teraz na mape Golanské výšiny a zase som si tu zobral tento základný skinník, ktorý myslím si, že viacej pasuje tu na švajčiarskému Hunterovi. A zase dostali sme trošičku nepríjemné BR-ko, by som povedal, samé 21-ky, ktoré sú veľmi nebezpečné. Samozrejme, máme tu Jetta, ktorý je o dosť starší a celkovo ten design, nemá tu ani afterburner, takže čo sa týka výkonnostnej charakteristiky, je to dosť slabé oproti práve 21-kam. A zdá sa, že tá 21-ka letí po nás. Tak chcelo by to nejaký manévr. Nejak nebezpečne sa približuje, ale vždycky sa dá striasť 21, pretože ten kanón tam sa dosť ťažko z neho strieľa, takže veľa hráčov to nevie a ja už som tam vypálil Sidewindera na nižne tu šetru 21. Ó, tak tá dostala krásne. Máme tu ešte 21 pri zemi. Ó, ja som trafil. To sa mi nestáva často, že by som trafil s Aidenami niečo. Mám šťastný deň. Treba tu strašne moc predmierovať a netreba sa báť fakt predmieriť čo najviac a no tak sme vystrelili dvaja po tej 21, no trošku nevadí, no tak bude asistík alebo čo nám to tam Gaijin hodí. No aby som pokračoval v histórii, tak do sériovej výroby vstúpil v roku 50 s motorom Avon 113 alebo Armstrong Sapphire. Tieto motory síce nemali problémy ako Avon, kedy pri strelbe z kanónov sa nedostával dosť vzduchu do kompresoru a tak motor zhasínal. To sa neskôr vyriešilo pomocou klapky, ktorá odkláňala dým zo strelby, ale motory Sapphire neboli tak výkonné a preto zostali iba ako náhrada, ak by Avon motory mali nejaké väčšie závady. RAF tak získala stíhačku, ktorá pokorila niekoľko rekordov, kde samozrejme patrí veľká maximálna rýchlosť. Počas 50. rokov sa pracoval na verzii Mark 6 s novým motorom Avon série 200, ktorý bol väčší a tak sa museli nádrže presunúť dozadu s ďalšími menšími úpravami. Bol prototyp dokončený a v roku 56 vstúpil do služby. Na túto verziu som točil video a je veľmi zaujímavá nahlietanie práve kvôli tomu, že môže ťahať strely SRAM, ktoré točia neskutočne moc. Je to ako R73. A odporúčam si pozrieť, ak vás teda zaujímá Hunter. A o rok neskôr v roku 57 švajčiarske letectvo vyhlásilo súťaž na novú stíhačku. Veľká Británia ponúkla svoje najaktuálnejšie prúdové stíhačky Hunter Mark 6. A tieto stíhačky boli úspešne testované a 100 jednotiek Hunterov sa začalo pripravovať na dodávku, a to ako z aktívnej služby RAF, tak aj objednaných zo zariadení Hawker. Swiss Huntery boli prevádzkované ako stíhačky so sekundárnou úlohou pozemného útoku a Švajčari si v roku 63 tieto Huntery patrične upravili, konkrétne závesné pilóny krídiel upravili tak, aby niesli dve rakety vzduch-vzduch AIM-9 Sidewinder. Tak a my ideme na pristátie, náš tým to tam celkom čistí, pozerám. Že ma asi ani nebude treba do konca bitky. Ale tak už, ako máme nejaké náboje, ale fakt bolo by zapotreby tie strely, no. A nejaké nemáci padajú. A máme to naše padák, čo je super, pretože pôvodný Hunter mal problémy brzdiť, pretože to brzdilo fakt hrozne.
No nič, tak poďme na ďalšiu bitku. Tak a nachádzame sa v leteckých arkádach a myslím si, že teraz to bude o dosť zaujímavejšie, keďže budeme si konečne môcť dobíjať strely. Odporúčam si tu nadať čo najviac tú dobu prebíjania na osádke, pretože fakt sa to hodí. A človek nikdy nevie, kedy bude potrebovať zase dobiť rakety a potrebujete čo najskôr to dobiť a skrátka vypáliť. A máme tu 21, ktorá neviem čo robí, asi ma nevidela. Tak jej to tam vy... Ale no toho, dobre, ten sa dobre rozpadnul. Asi G91, kebyže... Už by som to nedvihol, už by som riskoval a... Máme tam Huntra na Hedon. Ten dobre schytal. To bola dobrá. Tak máme tam ešte 21. Tá asi nechce ani ísť na Hedon. Dobre, no tak ja pôjdem ešte tu nás skúsiť NMA-ko, ktorý sa spawnuje, ale nejakých je tu veľa. Trošku som to dostal. Dobre, ale žijeme, ešte 21, to bolo tesné. Máme tam ešte 51 a dobre, myslím si, že takto asi bude končiť naša séria. Hej, no, nemám náboje. Dobre. Tak a teraz treba ísť niekam do zákrytu a využiť trošičku speedu. Huntra, nemala by ma samozrejme tá G10-ka dobehnúť, takže myslím si, že mali by sme byť relatívne safe. No aby som pokračoval v histórii, tak flotila Hunterov postúpila niekoľko pokusov zaobstarať si nástupnícke lietadlá a v prípade Dassault Mirage 3 to bolo spôsobené nadmerným prekročením nákladov a zlým riadením projektu a nie vlastnosťami samotného Huntra. Druhý pokus nahradiť Huntera vyústil do súťaže medzi francúzskym Dassault Milan a americkým Corsair. Hoci A7 bola nakoniec vybraná ako víťaz, nebola zakúpená, namiesto toho bolo v roku 74 zakúpených ďalších 30 Hunterov. Do roku 75 boli stanovené plány nahradiť Hunter v úlohe vzduch-vzduch modernejším stíhacím lietadlom ako Northrop Tiger 2, avšak Hunter naďalej zostal v kľúčovej úlohe vo švajčiarskom letectve. Zatiaľ čo švajčiarske Huntre už mali viac možností výzbroje ako lietadla RAF, dostali povolenie niesť 80 mm rakety Orlikon na miesto starších trojpalcových raket používaných v RAF. Tak ja som tam, dobre, ten Skyhawk netušil, že po ňom letí niečo také. A máme ešte aj MIGA 15, ten ani sa toho nemohol vyhnúť, takže to ani sa nečudujem. Každopádne, náš tým ako trošičku by mohol zapracovať, lebo ja by som veľmi rád, ale nemám dosť rakiet na to, aby som mohol ísť tak ako s Sea Harrierom, čo som točil, alebo s MIGom 21. Skôr tu nám musím vyvieť kanóny a keďže toto je trošičku tehlovité... dobre, tomu som krásne ulomil krídlo. Tak ja sa zase potrebujem trošku vzdialiť, pretože bezpečná vzdialenosť je najdôležitejšia. Nechcete, aby po vás išlo zrazu 5000 NMA-kov. A hlavne keď už, tak aspoň hedony, aby ste mali šancu z ich zničiť čo najviac. Vtedy sa to aspoň oplatí. Tak máme dobité rakety. A ja si myslím, že by sme už pomaličky mohli ísť aj na to hejno, čo sa nám tam hrnie, ale... Ale nie, zase ich je tu veľa, dúfam, že teraz to neschytá. A ten Saber sa tomu vyhol, ešte... Wow, Cougar. Tam bola ešte aj desiatka. No, takže človek si ťažko to všimne, že po ňom niečo letí a obzvlášť, keď tam idú 4 NMA-ci po ňom. Takže aspoň vidíte, že čo nemáte robiť a chodiť na hedony so 4 typkami. A nemáte na to... Wow, ja som dostal asi... Dobre, trošku som dostal krídelko od vlastného, ale... Trošku lepšie som sa mohol zniesť na tých nepriateľov a myslím si, že som to mohol urobiť aj tak, že by som mal 3 killy, ale nevadí, no. Stáva sa a máme tu 262, ktorú keď sa mi podarí loknúť, tak iba aj... super, no tak ten chcípne, ten má nulovú šancu na prežitie. Tak máme tu ešte G91 na head-on. Dobre, tak tá je inteligentná, tu by trvalo nejak čo najskôr sejmuť. A to sa nestáva často, že už som tu mal takých inteligentných hráčov proti sebe. A nevadí, no tak zase využijeme trošičku rýchlosti a energie tu na tohto Huntra a ja sa asi vzdialím, pretože nemá zmysel ísť do dogfightu s G91. Ako som hovoril, tak je to také tehlá a keďže tu na dogfighty Huntrovi moc nejdu, tak je dobré skôr ísť tie hedony a vyhľadávať práve tie hedony a práve tu nám máme Sabra. Ten dobrú dostal.
presne takýmto spôsobom skrátka vyhľadávať tie hedony alebo ísť vysoko a využiť rýchlosť a použiť rakety. Každopádne vždycky potrebujete využiť rýchlosti tohto huntera, aby ste nechcípli. Tieto švajčiarske huntere boli ďalej modifikované, okrem tých raket potom mohli niesť aj bomby a taktiež spúšťať modernejšie AIM-9 rakety Sidewinder. Zmena taktiež prebehla aj... Na toľko meta som netrafil, aj tá, že mohli už niesť aj modernejšie protitankové strely AGM-65 Maverick. Po takmer 10 rokoch služby týchto vylepšených hunterov sa začalo objavovať praskanie krídel, čo vedlo k rýchlemu vyradeniu všetkých hunterov F-58, ako aj koniec studenej vojny. Posledný hunter tak bol vyradený v roku 1994. No a my tu na už pomaličky máme prebito a zase sa vráme do akcie. Tak a máme tam zase kopu enemákov a dúfam, že niekto z nás kepne zónu, pretože takto to asi nevyhráme. Inak budem rád, ak vyjadrite svoj názor do komentárov, či by si chceli vidieť viacej možno leteckých arkád, simulátorov alebo čokoľvek. A takisto, aké stroje by som mal natočiť z blížiaceho sa updateu, rozhodne natočím Suchoja 27 novú, to na 100%, a okrem toho neviem, aký jet by sa proste vám páčil, vás zaujal, že by ste ho chceli vidieť čo najskôr, a ten by som aj natočil. Inak veľa tankov tam v tom update nebolo, takže preto si myslím, že skôr tie jety budem riešiť, keďže sa jednalo hlavne o Fox 3 update. Tak rozhodne aj možno nejaké video, ktoré vysvetľuje, ako fungujú nové rakety a možno nejakú aj stratégiu, ako proti ním bojovať alebo ako ich využívať efektívnejšie. A je tam Focke-Wulf, neviem čo sa on snaží, ale... No, tak tento je zaujímavý, tento bol veľmi zaujímavý, čo sa snažil ten týpek. A je tam Pantera. Oh, no tak ten, tak to som neodhadol. Ten Panther ma potom dobre trafil. A... Nachádzame sa ešte v tankových bitkách, kde mám zase tú tradičnú výzbroj a veľkou výhodou tu na tohto huntera je, že ako na svojom BR-ku dokáže ako jeden z mála zničiť AAčka, ktoré sú radarové kľudne, pretože máme tu na Mavericky, ktoré zaletie aj 10 km a je tu brilantný zoom, len čo je škoda je, že nemáme tu žiadny balisťák alebo možno nejaké ďalšie bomby, ktoré by sme mohli ťahať. Pretože myslím si, že Hunter by to v pohode aj zaniesol. Len to nie je možné. Tak ja som vypálil Mavericka na T-80-ku nejakú. Pozerám. Zasah. Neproražení. 50 kg TNT. Tak ja teraz neviem, že čo sa presne stalo. Teraz, v tejto chvíli. Či to mal, či to je ukačko s tým drozdom, alebo ja neviem teraz, čo sa deje. Alebo... Netuším, radšej tam vypálim po IEVčku, že tam je Striker, to tam bola. Na BMPčko dáme ešte nejaké raketky. Wolfpack. Dobre, no to som moc netrafil, tie raketky. A nevadí, pointa je tu na využiť Mavericky a potom zase je to vynikajúci fighter, takže vždycky, keď budú mať lietadlo, nie je problém ho aj sejmuť, a to aj bez raket, pretože Hunter má vynikajúcu rýchlosť a kanóny. A neprerazím BMPčko, pretože som si zabudol dať protipozemnú muníciu a mám tu na protileteckú, to je taktiež vec, ktorú treba asi, na ktorú si teda dať pozor. Obzvlášť pri hraní kásiek. Tak ja tam skúsim ešte nejaké raketky. Yes, máme BMPčko. Sejmuli sme ho krásne. S raketou. Ono, ak to trafíte do strechy, tak kľudne zničíte aj nejaký ťažší tank, ako ja neviem, T-55-ku. To by šlo. Ale trafiť sa takto je fakt náročné. Máme tam ešte Leoparda. Neviem, či tomu niečo... No, to som moc netrafil. Jo, no, strelá sa to veľmi od tých krídel a potom sa to fakt krížuje, tá strela. Odhadnúť presne vtedy tú vzdialenosť dopadu je to fakt... náročné a majú tam nejaké 2F38, alebo čo to tam je? Ono to zrá po mne! Aaaa, nestihol som.
Takže nachádzame sa v hangári, pre všetkých, ktorí majú záujem o skvadronový stroj a hrajú Nemcov, je Hunter vynikajúca voľba. Možno ešte lepšia ako 262, ktorá je viacej do tých tankov určená, aby som povedal, ale jej prežitie je dosť obmedzené, pretože vás dokáže zostreliť hociaký vrtulák. A tu na Hunter je fakt takový, že dobre vyvážený, by som povedal, a na tomto BR-ku znesie fakt veľa, obzvlášť tu na zjednodušených, kde je iba 9-3. Takže asi toľko. Z ostatných skvadronových vozidiel si myslím, že je vynikajúci. Ja som si ho veľmi chcel vyexpiť práve kvôli tomu, že na takomto BR-ku má svetlice a zároveň strely, je fakt super. Dobre, tak dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Nezabudnite dole do komentárov napísať svoj názor, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.